Veľká noc sa blíži a naše múzeum si pre vás pripravilo workshop zdobenia medovníkových kraslíc. Workshopom vás prevedie skúsená pani lektorka a šikovná remeselníčka, ktorá je aj oficiálne zaregistrovanou výrobkyňou Ústredia ľudovej umeleckej výroby, pani Jana Moravánska. Ďakujem za predstavenie a rada by som vás pozvala na náš kurz, kde sme si pre vás pripravili. V cene kurzovného máte balíček medovníčkov, pripravené polevy, občerstvenie, pomôcky. Ukážeme si, ako si upiecť takéto pekné medovníčky, ako si pripraviť polevu, rôzne techniky zdobenia a spolu si potom vytvoríme takéto krásne krašlice pre kúpačov plnené lentilkami. Bude dobrá zábava, nech sa páči, tešíme sa na vás.